vedieť, kde je Dara. Prineste mi dceru a dám vám peniaze. Ale my nemáme 1 000 000 eur. Čo ak budú chcieť peniaze a Taru nevrátia? Nemám riešenie, neviem, ako ich zohnať. Teraz je dôležité vedieť, či Dara žije. Odkiaľ ich máš? Sú falošné. Trvám na výmene. Nie ste v pozícii, aby ste mohli vyjednávať. Ak teraz zavesím, ozvem sa až o 2 roky. Bez druhej šance. V piatok o 20:55 na Wow.